¿Tú sabes lo que quiere hacer Jesús? Ty vieš, čo chce povedať Ježiš? Ayudarte, Chcem ti pomôcť. restaurarte. Obnoviť ťa. Cuando a mí Keď mňa, el mundo me desechaba, keď ma svet odstrkoval preč, Jesús no me desechó. Ježiš ma neodstrčil. Por eso que aquella mujer que tomaron en adulterio A takisto ako keď priniesli k nemu ženu, ktorú prichytili pri cudzolostve. estaban los fariseos para apedrearla. Farizei ju chceli ukameňovať. Jesús la miró, Ježiš sa na ňu pozrel anotó algo en la tierra. a začal písať na zem. Escucha esto. A počúvaj toto. Jesús, Ježiš, él mismo, era la misma palabra, la ley. on je tým istým slovom, zákonom, ktoré je Tenía napísané. la autoridad para apedrearla. A on mal autoritu odsúdiť ju. Pero tú sabes lo que dijo Jesús. Ale vieš, čo Ježiš povedal? Tus pecados son perdonados. Tvoje hriechy sú odpustené. Yo no te voy a acusar. Ja som ťa neprišiel odsúdiť. Vete y no peques más. Choď a už nehreš.